Často na zahraničnom YouTube sledujem video z rôznych hier, kde tvorcovia robia deep dive na nejakú konkrétnu hru. Lenže na československom YouTube mi často chýba niečo podobné. Preto si vravím, veď ak človekovi niečo chýba, tak nech si to teda spraví sám. V tomto videu sa vám pokúsim predstaviť hru Hunt Showdown 1896. Nie, že by išlo nejakú skrytú hru, o ktorej nikto nevie, ale neviem o nikom mimo mojej bubliny kamarátov, kto by sa o tejto hre nejak zmieňoval. A chcel by som jej čaro posunúť ďalej, a to hlavne ako sa tá hra hrá a estetika, ktorú hra vyžaruje. Gameplayovo, Hunt Showdown je PvPvE roguelite extraction shooter a kúsok Battle Royale. Celkom zmes žánrov, ale úprimne ako sa tie elementy tak mixujú dokopy, dáva to takú unikátnosť tej hre. Ty ako hráč, prípadne jeden alebo až dvaja ďalší kamaráti, ak nejakých máš, chodíte na náhodne vybranú mapu loviť monštra, ktoré treba najprv nájsť, potom zabiť, spraviť im exorcizmus, zobrať si z nich trofej a s ňou potom extrahovať na dostávnik. Popri tom prezeráš budovy, hľadaš peniaze, lepšie zbrane a iný lepší loot ako pri iných extraction shooteroch. Celkom ľahké, nie? No? Aj hej, ale pritom sa všetko toto snažíš spraviť a neschytať guľku do temena od ostatných hráčov. To je ten extraction shooter element tejto hry. A estetika tomu len pridáva. Ide o prelom toho pocitu westernu a industriálnej revolúcie a k tomu je to ešte okorenené hororom. Ono sa to nezdá, ale tá hra vie celkom vystrašiť. Hlavne pre mňa, keď zombíci hrajú na zemi mŕtvych a zrazu sa postavia zo zeme. Všeobecne má hra ale takú nepríjemnú atmosféru a hlavne vtedy, keď sa človek započúva do prostredia. Ohľadom toho Battle Royale, hej, hra nemá taký kruh, čo sa zmenšuje, ktorý poznáme zo žánru Battle Royale, ale ten Battle Royale element v hre sa prejavuje tak, že hráči nachádzajú stopy v rôznych miestach na mape, kde sa môže to monštrum nachádzať a to zmenšuje ten kvázi kruh. To znamená, že tá mapa sa zmenšuje v podstate po tom, čo hráči ju zmenšia. Toto stopovanie funguje cez mechaniku Darkside. Každý hráč vie izolovať svoje zmysly a sústrediť sa len na tie nadprirodzené javy okolo seba. Čo vyzerá tak, že ti vlastne stmávne okolie, ktoré vidíš len čierno-bielo a tie stopy na blízko, ktoré vieš zdvihnúť, tak sa na mape zobrazujú len v podobe takého modrého svetielka. Tí, čo ste hrali Zaklinača, tak je to niečo podobné ako keď Geralt využíva tie zaklinárske zmysly, ale namiesto toho, aby ste nosili na lov strieborný a železný meč, tak máte dvojhlavňovku a revolver. Ten roguelite element funguje tak, že vždy ak sám alebo s partou vyviaznete živý, tak tvoj lovec dostane upgrade points, ktoré ty potom môžeš minúť na Hunter Traits. Rôzne atribúty, aby bol tvoj lovec lepší v určitých veciach, alebo vie lepšie využívať nové schopnosti. Napríklad Necromancer, kde na diaľku vieš vyzdvihnúť padlého spoluhráča, ak predtým zomrel, alebo trait Dauntless ti umožňuje zahasiť vrhnuté výbušniny predtým, ako vybuchnú, alebo napríklad Packmule a Vulture ti umožňujú získať viac lootu pri vykrádaní toolboxov či mŕtvych spoluhráčov. Ale pozor, lebo tvoj lovec má level cap a aj obmedzený počet slotov pre tie traits, čiže ty musíš sa rozhodnúť, aký build pôjdeš s daným lovcom. Napríklad viac do odstraľovača na diaľku s traitmi ako Scopesmith a Steady Aim, ktoré ti umožňujú mať stabilnejšiu mušku a strieľať bez toho, aby sa ti postava musela vykúknuť z toho puškohľadu. Alebo viac na cowboya s traitmi ako je Fanning a Levering, ktoré ti umožňujú od pása strieľať s Winchesterovkami a revolvermi, čo robí z tvojich pušiek a pištolí na diaľku aj brokovnice na blízko.
Alebo to môžeš zahrať na štýl ninju s martialist a silent killer traitmi, čo ti umožňujú potichu zabíjať s katanou a k tomu napríklad trait 100 hands, ktoré ti umožňujú urobiť extra silné natiahnutie tetivy na luku, čo z tvojho luku potom robí AWPčko s tlmičom alebo one-shot brokovnicu na blízko. Len treba rátať s tým, že ak skapete v danom kole, tak prichádzate o tú postavu lovca, o nazbieraný loot, o všetko v podstate. Ono, opisovať dopodrobne tieto systémy bude hlúposť, takže najlepšie bude si to ukázať. V hre sa nachádzajú také dostavníky, kde sa nachádzajú extra náboje, dynamity a tak ďalej. Ono v predošlom Battle Passe a v evente sa nachádzalo také jedno miesto na mape, kde boli extra predmety na loot, hej. A rozhodli sme sa položiť pasce okolo tohto bodu a počkať si na hráčov. Mám alert trip mines, chceme ich tu dať, ne? Môžeme. Bereme si aj Darkside? Ja beriem iba heal. Jeden. Je tam druhý teraz. Tu ho vidím, tu jeden. Jeden už pozerá na ten červený bod. Hej, druhý beží teraz tu a tretí je tam. Dobre, druhý beží tu. Počkaj, nech trepky aktivujú a potom ich pušneme. Neviem, či ich aktivujú, bo nie sú tak skryté extra. Jo, Idem. let's go. Ideme ísť dole. Trafil, hej, vstúpil do nej, teraz mi až prišlo. Tam. Jeden mŕtvý, jeden je... Dva. Nice. Jeden na ľavej strane odo mňa. Tu nejde. Dole, tu je dole, tu je. Dostal. Zabil na túto skalu. Tu je, nie, už tam je vzadu. Dostal. Není taký iný tým tiež? Nie? Áno, Nice, to máš one man army. dostal kopiou. Shit. Hra má skvelý gunplay. Pri strete s hráčmi nečakajte niečo také rýchle a taktické na štýl Call of Duty, ale skôr taký kúsok pomalší a intenzívnejší zážitok, kde sa každá guľka počíta. Štúdio Crytek sa fakt vyhralo s modelmi a zvukom v hre, kde už z diaľky vieš, z ktorého smeru sa strieľa a aj podľa zvuku tých zbraní sa dá rozoznať, že z akej zbrane akého typu bolo vystrelené. A keď sme pri zvuku, tak zvuk je extra dôležitý, nielen v tom, že vieš, že z ktorej strany mapy sa strieľa, ale aj tak, že ty nechceš robiť extra hluk, keď sa po mape pohybuješ. V hre sú tzv. Sound traps, kde aj keď pri nich je hráč blízko, tak robia hluk. Napríklad krdel vrán sa rozprskne, alebo búdy, kde štekajú psi, ak sa hráč priblíži, alebo ešte potom tretia varianta je napríklad zranený kôň, ktorý funí a keď sa k nemu priblížiš, tak RG. Okrem hlavného Extraction Shooter módu má hra aj Bounty Clash mód, kde sa okolo 12 hráčov spawne okolo jedného compoundu, v ktorom už je mŕtvý tento monštrum a ty sa snažíš zostať posledný nažive. Toto je asi ten najviac PvP mód s najväčšími prestrelkami. Gameplay to je tiež fajn, len fakt Ale kurva to je ťažko tak to je. príbehovo heavy, neviem. Hej, akože nie heavy, ale je to také, že musíš fest hľadať informácie a fest, je tam lore, Diana, deep lore. je to na štýl Dark Souls, to znamená, že musíš čítať popisky zbraní, aby si zistila lore. No to neberem vôbec, že to je príbehovo heavy, to je podľa mňa žiadny príbeh. Diana, to je, keby si bola v office, vieš, a si zbierala listočky po ostatných kolegoch, že wow, ten lore tejto office je crazy. Tak proste to ale tak nie na záchode, no to bol boss vtedy. Áno. Ale hovorím, fakt, už som to niekoľkokrát rage quitol, že som nebavil. Ideme dole tam? Môžeme. Možno Fakt. ti bude to, že pozor. Hej, cez Fakt som pole to ísť je asi rage celkom chujovina. Nevadí. Discipline. Tam. Tam. Dostal jednu. Dostal druhú. Damn. Dostal jednu, bliduje tam ten. That way kill wire. Tam niekde. No, Damn. Vieš zdvihnúť Paťa? Hej, dúfam, že ma mám nezabije. rezil. Jak to, že ma videl, bastard? Strelaj po mne. Rezujem 3, 2, 1, 0,5.
Tenky. Dobre, ja som zmenil pozičku. Nedohodili Ja som- dynamit. Tej. S čím streľa? Ten skin, čo je v hlave, Tu je, taká, tu je, tu taká... je. Aj tam sú dvaja, pozor. Pocit, že takto nás púšne zo zádu. Prebehujú tu, pozor. Hodili hajbu. Nice. Už za nami, za nami, za nami! Trafil sa obidve. Mŕtvy. Nice. To bude solo asi. Vidíš, čo to máš? Ne. Ale tu boli tak, kde som hádzal dynamit a hodili po mne hajbu. Počujem ich tu ich počujem. Tu tak, kde budú. Hej, hádžu. Idem sprava, Diana. Hej, choď. Idem zľava. Si zapálila do dači, Paťa? Nemám jak. Tu som videla takú, alebo nie? A typek má katanu, tak pozor. Tu sú tak, kde... Tu je Paťo? Tu sú Vietnam Gaming. Nevidíte mŕtvolu náhodou? Nemáte witness? Nie. No tak akože dieťa prišiel. Tak ja tu prebehnem. Okej, vieme kde sú aspoň. Na ľavo, nie? Hej, Aj tam tuto. je. Dostal som, musím sa schovať. Healim sa. Silver tuto, tu je druhý. Ale ďalší hatch mi dal, žebrek. Nemám headshot. Headshot? To máš? Nice. Jaj. Ešte tu bolo takto. Hej, šerif tam je. Tu. Bliduje. Dobre, mám ju. Good To je shit. všetko, to je všetko. Dvoch iba. Duo, hej, myslím, že duo, bolo duo. Dobre. Toto iba je. Abo toto ešte asi. Nevieme čo majú, to je nevýhoda. Tu je normálna ammo. V okne, hej. Hej. V tej veži 285. A majú, to bol poison shot asi, ne? Bo takýto Jop, bylo plesk. jop. Tady ste veľký? Hej. Dynamit, pozor. Čo ti Jak ma to trafilo, Aj či... mňa. Ja tam pozerám, ja tam nevidím nikoho. Tam nekúkaj. Sú skočili. Hajba. Pozor, tu budú. Nie, dobre, tam je oheň, v pohode. Pozor. Tam je stále, pozor. Skoču dole. Tak to je aj na ľavej strane potom, pozor. To bolo zase po mne asi. Dobre, idem head. Dobre, ja neviem, čo mám robiť, takže to idem skúsiť obísť. Dávam tu ammo box. Ja tu idem poobchádzať. Kde sú? Na streche. Počkaj, tak to je tam už, Ja otváram, hej. Rotujte so mnou, Jak ma trafil. lebo nerotujete. Asi na tom istom mieste. To bol doslova inde. Máči. Nice. Jeden je tam, kde vzadu. Diana, žiješ? Vieš ma Hej. prísť kryť? Počkaj, len sa vyhýlim.
Frank. Napravo, napravo. Tým prvý bol mal život Hej, aj choď, tak. choď, choď. Není či tak tam to dať, dáva ne? skôr. Neviem, Diana, vieš podpaliť tu na babu? Tu kde. Tu je. Kde je ten chuj? Tu kde. Pozrite sa takto na mapu, prosím vás. Rovno na southeast niekde. Nemáte čo hodiť, hej? Mám. A ja... To je dole. Peklo do piči. Kde je? Tu je. Hádžem mu za plot. Tu je. Trafila som ju. Nice, good job. Tu ani bounty, ale. Ten bounty je... A, tu, no tu. V dome, pri dome. Púšem si ho, tu máš. Dáva. Diana, čakám na teba, hej? Vyhol sa. Ja už nemám heal, takže... A healujem. Mám ho. Good shit. Ono, mohli by sme ešte viac ísť do hĺbky, ale myslím si, že toto na predstavenie tej hry zatiaľ stačí. Ak vás toto video oslovilo a hru by ste si chceli vyskúšať, tak si ju odporúčam najskôr kúpiť v zľave, než za plnú cenu a prajem vám pekné nervy a snáď sa uvidíme in the bayu. Happy hunting.